ale ja vám poviem, že všetci ľudia, ktorí sa rozvádzajú, 90% ľudí to prežíva s pomocou psychiatra. Ja sa nechcem rozviesť. Nechcete sa rozviesť? Vy ma chcete rozvádzať, ale že ja to nie je dôvod, prečo sa rozviesť. Nechcete sa rozviesť, len chcete zistiť pravdu. A čo vlastne ako? Ona ten sex vám ide? ohýbal. Chcete zistiť pravdu, alebo chcete, alebo máte iné? chcem obúsiť. Obúsiť sa môžete vždy. Ja by som stávala na tú pohotovosť. Chcete Ale zistiť zase pravdu, alebo to chcete, má aspoň aby to manžel poukaz, že pôjde do nejakú babu. Aký máte vlastne hĺbke duše ten Ja neviem. cieľ? Asi preto to obúsiť. Neviete, si zmetená, že? Potrebujete sa v tom zorientovať. Když sa v tom nezorientujete, tak ste vyspatá? Nie. Vy ste spali, príjmali 10 roky takom mužom. Čiže potrebujete si odpočívať, potrebujete sa dostať do lepšej kondície, aby ste, hej? Takže pohľadáme nejaké cesty, kto vám môže pomôcť teraz. Dáte mi nejaký práv? Prešli vám tam psychiatra. No, proste odvodný. Ste ochotná navštíviť psychiatra? Pretože my sme nemali hovoriť o tom, že my sme psychiatrovi, ale o tom, že my slobodnému lekárovi, takže lekár je od toho, aby určil, že... Musíte ísť do odborného, aby vám dali psychiatrovi, pokiaľ viem, dnes to je takto. Je niekde tak podiel. On je šibnutý, ne? Ja som není šibnutá, on je šibnutý. Takže tá dohoda znie tak, že my si jeho zavoláme, pozrieme si ho, a vy dovtedy vydržíte, hej, tak akoby so zmrazeným problémom a nájdeme riešenie. Veríte, že nájdeme riešenie? To mám robiť. No máte uveriť. Máte tu dve malé deti, potrebujú mamičku. Vládzete sa o ne starať? Áno. Ale nemôžem. A taká nevyspatá? Nemôžete si treba zavolať niekoho? Matku, sestru, priateľku? Môžete, hej? Urobíte to? Áno. Urobte to ešte.